Ahojte, tu je Tomáš z Festflow. V dnešnom videu vám poviem o minerálnej báze mikrocementu Festflow Life. Aké sú verzie, ako ich miešať, ako do nej zatlačiť sieťku. To všetko v dnešnom videu. Nech sa páči. Festflow baza je podklad pod mikrocement. Je to dvojzložkový produkt. Máme tu tekutý polymer a suchú zmes. A tento tekutý polymer stačí jednoducho zmiešať s touto suchou zmesou. Konzistenciu si môžete regulovať pridaním väčšieho alebo menšieho množstva polyméru presne podľa potreby. Okrem toho, tento Fest Liquid slúži na prilepenie sklotextilnej sieťky, čo ukazujem v inom videu, takže vás tam pozývam. Máte teda možnosť prilepiť sieťku priamo na Fest Liquid, alebo po príprave tejto zmesi prekryjete sieťku vopred rozloženú na podlahe. Máme dve veľkosti balení, 15 kg suchej zmesi a 5 kg tekutiny. Alebo druhú, menšiu verziu, 9 kg suchej zmesi a 3 kg tekutiny. Báza mikrocementu Life má dve verzie, L a 40. LK má hrúbku kameniva približne 0,5 mm. XL má zasa približne 0,8 a v závislosti od vášho projektu a účelu môžete tieto dve verzie použiť podľa potreby. Veľmi často je to tak, že napríklad pri aplikácii na dlažbu je v prvej vrstve dobré použiť bázu XL 0,8 mm, aby sa zakryli škáry a textúra dlažby a až potom druhá vrstva 0,5 mm. Pri bežných aplikáciách na anhydritové alebo cementové potery môžete jednoducho naniesť dve vrstvy bázy L a po prebrúsení aplikovať ďalšie vrstvy mikrocementu. Táto báza je kompatibilná s našimi ďalšími produktmi ako Go, Hydrofest či Titan. V závislosti od vášho projektu a účelu môžete tento produkt použiť pod všetky naše mikrocementy. Ďakujem za pozretie dnešného videa. Toto bola naša báza Life, ktorú môžete využiť pri mnohých rôznych projektoch. V našom ďalšom videu na kanáli ukazujeme, ako naniesť bázu so sieťkou na veľkú plochu a pripraviť podklad na aplikáciu ďalších vrstiev mikrocementu. A ak vám v tomto videu nebolo niečo jasné, nezabudnite, že sekcia komentárov je tu pre vás. Ešte raz vďaka a vidíme sa pri ďalších videách. Ahoj!